Vianočné trhy sú spojené s oslavou Vianoc počas adventu. Hlavne 4 týždne pred Štedrým dňom. Pôvod majú v Nemecku a v Rakúsku, odkiaľ sa šírili do celého sveta. Pôvodne slúžili k tomu, aby sa ľudia zásobili pred zimným obdobím potravinami, oblečením a ďalšími nutnými vecami na prežitie zimy. Na našej škole chceme túto krásnu tradíciu udržiavať aj naďalej a preto sme si aj tento rok pre vás pripravili dokonalú vianočnú atmosféru, ktorú budete vnímať všetkými zmyslami. Dieťa, dobre poznáš, veď je to náš Mesiáš. Vianočné chvíle každý má. Tak tento rok sme sa rozhodli, že to urobíme takou trošku väčšou formou. Dáme šancu, priestor aj vám, aby ste videli, o čo sa snažili tí naši páni učitelia so svojimi žiakmi, a verím, že aj vy ste do toho prispeli, viacerí ste mi o tom hovorili, takže nebudem to príliš naťahovať, zdržovať, poprosím pána kaplána, aby nám prestrihol slávnostne pásku. Po slávnostnom otvorení vianočných trhov sme si vypočuli krásne vianočné skladby, ktoré zložil pán učiteľ Tomanov spolu so svojou kapelou Dukat a s našimi spevokolistami. Album, ktorý oficiálne požehnal dôstojný pán Martin Ligáč, nám spríjemňoval atmosféru počas celej akcie. Jagavú hviezdu uzrel som sám. Vianočné skladby, ktoré ste tu spievali, sú veľmi krásne. Chcela by som sa opýtať, že ako dlho trvalo nahrávanie toho vášho CDčka? No, bolo to priebežné. Bolo to tak, povedal by som, že po večeroch. So spevokolom to bolo to najťažšie, lebo zosúľadiť 30 ľudí, aby to aj teda nejako znelo, tak to bolo také asi najťažšie, ale tie naše vstupy osobné, čo predsa len človek je natrénovaný za roky muzicírovania, takže to išlo fajn. Ja som bol veľmi, tešil som sa, keď som to robil. A ktorá skladba, ktorú máte na CDčku, sa vám osobne najviac páči? No, najviac z toho kumštu je v tej prvej, ten vianočný príbeh. Tam som robil aj muziku, aj slova, a myslím, že táto pesnička, podarilo sa tam sklbiť všetko, čo vo mne je. Okrem príjemnej hudby, vianočných výrobkov, chutného punču a kapusnice mali všetci naši návštevníci možnosť zapojiť sa do tomboly o zaujímavé ceny. Po príchode do vestibuly bol všetkým automaticky pridelený tombolový lístok, ktorý viacerým po výhre ešte viac násobil úsmev na tvári. Dôkazom šikovnosti a zručnosti žiakov, rodičov a učiteľov bol veľmi veľký záujem o výrobky a tiež vysoký počet návštevníkov. A ako sa páčilo ľuďom na našich vianočných trhoch? Chceli by sme sa ťa opýtať, ako ti chutí punč? Je výborný. A ako tráviš vianočné prázdniny? V kruhu rodiny, chodíme sa sankovať, lyžovať, čítame knihy, pozeráme vianočné filmy. Čo ste si dneska kúpili a ako sa vám páčia tieto vianočné trhy? No, vianočné trhy sú úžasné, trošku viacej ľudí, mám taký pocit, ale áno, páči sa mi tu. A čo som si kúpila zatiaľ, takéto malé sviečky, a ešte mám vyhliadnuté v tomto jednom stánku jedného takého malého aniela. Kúpili ste si dneska niečo na týchto trhoch? Áno, aj jedlo, aj pitie, aj krásne výrobky od detí. Ako si užívate tohtoročné trhy a čím sú podľa vás výnimočné? No, užívam si ich veľmi intenzívne, pretože toľko ľudí, koľko prišlo dnes, tak to som vôbec nepredpokladal, a teda mám z toho veľkú radosť, lebo tie trhy, ktoré boli doteraz, tak boli väčšinou také komorné atmosfére žiakov, učiteľov, zo pár rodičov. A teraz prišlo toľko milých ľudí, dobrých priateľov, rodičov, a sme z toho veľmi, veľmi, veľmi nadšení. Užívam si ich úplne úžasne, pretože je tu skvelá atmosféra a líšia sa tým, že v minulosti to bolo iba pre školu a dnes je to dostupné pre všetkých. Čo ste si pripravili pre našich návštevníkov? Tak pripravili sme si aj magnetky, máme tu perníky a všelijaké koláče, aj náramky, všetko. A koľko trvalo vyrobiť tieto výrobky? No tak akože piekli sme to tak nejak 2 hodiny a tak, aj v škole sme, aj doma porábali tak nejak. Siedmacký stánok si pripravil pre našich návštevníkov hlavne vianočné ozdoby a vianočné sladkosti. Medovníčky, perníčky, vianočné gule, vianočných anielikov, no nech sa páči, môžete sa pozrieť. A koľko vám trvalo vyrobiť tieto vianočné produkty?
No, záviselo od toho, že ktorý. Napríklad vianočná gulka trvala aj hodinu. Ale napríklad anielici trvali nejakých 20 minút. Každý výrobok mal inú dlhú dobu. Rôzne hačkované ozdoby a rôzne snežitka, ktoré sa už predali, a taktiež svietnik. Na rámky sme pripravili a uštrikovaných anielikov a aj niečo na jedenie, nejaké koláče. A stihla si aj ty, Nieška, na dnešných trhoch niečo kúpiť? Ak nie, tak plánuješ? Ešte nie, ale určite plánujem, lebo je tu veľa pekných stánkov, takže určite si pôjdem niečo kúpiť. Kúpil si niečo? Samozrejme, takého medvedíka a tieto sliečka. Tento rok som si pripravila pre našich návštevníkov tradičné vianočné svietniky, moje obľúbené mydielka, ktoré sú moje handmade výroba, vlastnoručná. Ďalej som mala v ponuke štrikované čiapočky a ponoštičky a aj samozrejme nejaké sladkosti. A ako vnímate dnešnú atmosféru na týchto trhoch? Atmosféru vnímam úplne úžasne, som veľmi prekvapená z takéhoto množstva ľudí. Veľmi ma to teší, že všetci majú na tvárach úsmev a teda som veľmi spokojná, že sa podporí dobrá vec. A týmto chcem poprieť aj všetkým návštevníkom trhov krásne vianočné sviatky. Tieto oplátky vyzerá naozaj skvelo. Prezradili by ste nám váš tajný recept? Tajný recept neexistuje. Jediný recept na vianočné oplátky je tento. Nech sa páči, kto vie čítať, nech si prečíta. Pani učiteľka, máte tu veľmi pekné kalendáre. Čo okrem dní a mesiacov v nich nájdeme? Ďakujem veľmi pekne. Táto pochvála patrí všetkým učiteľom našej školy, ktorí prispeli receptami a vlastne pripravili si pre vás teda okrem kalendária, ktoré tam nájdete, nájdete tam vlastne recepty, ktoré najčastejšie pečú naše pani učiteľky. Ako vnímate atmosféru na dnešných trhoch? Tak v prvom rade by som chcel poďakovať všetkým tým, ktorí využili túto možnosť a prišli sem podporiť našich žiakov, rodičov, pánov učiteľov, vlastne celú školu. A vnímam to veľmi pozitívne. Nečakal som až taký veľký záujem a preto všetkým naozaj ďakujem, som prekvapený. Veľmi, veľmi som prekvapený a veľmi ďakujem každému jednému, kto prišiel. A čo by ste popriali našim žiakom a rodičom k vianočným sviatkom? To, čo každému jednému človeku. Pokoj v duši, aby sa Pán Ježiš narodil v každej jednej rodine, aby priniesol pokoj, radosť, požehnanie, aby v tých rodinách nachádzali ľudia. Všetko to, čo si v živote prajú, a nech ich obchádza každé nešťastie a každý smútok. Dnešné školské vianočné trhy sa niesli v duchu radosti a nezabudnutelnej vianočnej atmosféry. Výťažok bude použitý na vytvorenie novej školskej oddychovej zóny pre žiakov našej školy. Ďakujeme vám za návštevu a prajeme vám požehnané a milosti plné sviatky. Zo základnej školy svätého Don Boska v Topolčanoch, Eliška Minichová, Televízia Don Bosco.